Ako začnem? Ja som sa absolútne nechcela vyjadrovať k ničomu, hej, lebo mňa vaše komentáre, čo píšete na mňa, čo mi píšete za správy, hej, a tie vaše hejty, mňa to nezaujíma. A nikdy ma to ani nezaujímalo a keď si vy myslíte, že keď mi napíšete správu, ktorú odignorujem, a potom mi napíšete komentár, ktorý tiež odignorujem, a potom máte správu, ktorú odignorujem, tak neviem. Neviem, prečo to robíte, ale tak zároveň som aj rada, keďže ma tak nenávidíte, až ma musíte sledovať a musíte sledovať každý môj krok. Taktiež by som si chcela poďakovať prvo tým, čo ma sledujú a píšu mi tie pekné správy a ma podporujú. Chvála Bohu, je vás o mnoho viacej ako tých, čo píšu tie hejty, hej. No ale teraz k tomu, čo som sa chcela vyjadriť, hej. Idem sa vyjadriť tak všeobecne a nejako komplexne. Ja keď čítam komentáre pod článkami, ktoré sa nie týkajú len mňa, hej, ktoré sa týkajú aj iných ľudí, či farmárov, ktorí boli na farme so mnou, alebo úplne nejakých iných ľudí, ktorí nejakým spôsobom fungujú na sociálnych sieťach. Ja nerozumiem. Ja nerozumiem, že vy si dáte tú námahu napísať a vymyslieť niečo také, čo tam vy dokážete za ľudí popísať. Akože, kto ste? Kto vy ste, alebo kto si ty, že máš to právo súdiť druhých ľudí? Ty si tam bol s nami na farme, alebo ty ma poznáš osobne, že tu budeš sa na mňa alebo na kohokoľvek z farmárov vyjadrovať, ako keby si bol náš nejaký blízky kamarát a poznal ma osobne. Ľudia, vy rozlišujte nejakú reality show a život v reálnom živote. Ako ja som na farme bola taká, aká som bola. Ja som na tým netajila, ja som bola na farme od prvého dňa hráč a hrala som. OK, niekedy som nehrala férovo, to priznávam, ale bola som hráč a farma bola pre mňa jedna veľká hra. Ale to vám nedáva právo vypisovať totálne bullshity. Napríklad aj teraz, keď čítam články o šikane na farme. Vy sa tam budete vyjadrovať, hej, že ako nejakí farmári, alebo teda respektíve ako sme my niekoho šikanovali. Otázka znie, vy nešikanujete nikoho tými vašimi priblblými komentármi? Vy viete o tom, že existuje také niečo ako kyberšikana? A vy sa tu budete vyjadrovať, že na nejakú šikanu na farme, hej, že ten a ten šikanoval toho, ten ako môže robiť to, však akým príklad je deťom a neviem čo všetko. A vy robíte čo? Vy robíte čo? Vy sedíte za tými počítačmi s Windowsom jednotkou a vypisujete tie priblblé komentáre. Ja neviem, či vy máte také nudné životy, že musíte riešiť druhých ľudí, alebo podľa mňa to je tým, že vy sa nudíte a podľa mňa je to závisť. Je to podľa mňa závisť, že vy ste nikdy nič nové nevyskúšali a žijete si tam v tej vašej devničke za počítačom a píšete komentáre. Ja keď otvorím kohokoľvek profil z ľudí, čo mi píše, tak sa pozriem, že what the fuck? Či čo? Alebo napíšete niečo cez fejkový účet. Akože gratulujem. Gratulujem k vášmu výkonu. Ale ako by to povedal Hruška, že aj hejteri ma posúvajú vpred. Ja som vám týmto všetkým chcela iba povedať, že ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, že vás toľko zaujímam, že si dáte tú námahu, aby ste mi nejaký ten hejtik napísali. A si myslíte, že mne tým hejtikom nejako zničíte moju psychiku, alebo že ma zničíte, alebo že ma urazíte, tak to ste na veľmi veľkom omyle. Vravím, treba sa prvo zamyslieť nad sebou a pozametať si pred vlastným prahom, ako sa hovorí. A potom môžete súdiť nás ostatných. A to vravím, toto ja nehovorím len na mňa. To hovorím všeobecne, čoho ste vy schopní napísať na kohokoľvek z farmárov. Alebo celkovo na kohokoľvek, kto funguje nejakým spôsobom na sociálnych sieťach, alebo kto funguje hoci kde. A možno je, ja neviem, fakt, podľa mňa z vás je iba tá závisť. Alebo niekomu, teda mne, tam písať, že mi není rozumieť. Hej, že nech dávajú ku mne titulky. Ľudia, ja viem, že mám vadu rečí, že rozprávam rýchlo a pritom šušlem a prehltám slova. Neuveríte, ja som na základnej škole chodila v logopedičke.
A nepomohla mi, hej. Čiže asi iba toľko poviem, že čo tak začať od seba, aby ste mohli súdiť druhých. Čo tak si ísť niečo vyskúšať, aj vy, zdvihnutie ríte z tých sedačiek, na ktorých sedíte, keď tieto komentáre píšete, keď píšete tieto správy, a ísť vyskúšať niečo nové. Lebo toto nie sa zastavuje nad tým rozum. Tak sa ma to zastavuje rozum, že čo vy dokážete? Čo vy dokážete? Viete, vy tu budete niekoho osočovať, ako sa ten človek správa. Aké má ten človek vyjadrovanie, čo ten človek robí. Ale čo robíte vy? Vy sa ako vyjadrujete? Vy sa ako vyjadrujete, keď niekomu píšete správu? Vy sa ako vyjadrujete, keď píšete ten komentár? Vyjadrujete sa úplne rovnako ako ten človek, ako sa vyjadrujete. A možno aj horšie. Vyjadrujete sa k šikane, ale svojím spôsobom šikanujete aj vy v komentároch. Ale ak vám to nejako hladí ego, keď niekomu naložíte v komentároch, tak vám patrí jeden veľký potlesk. A čo vám ešte poviem? Čakám milión hejtov v komentároch, pretože som sa ja nejakým spôsobom vyjadrila. Nech sa páči. Čakám milión správ v direkte, na ktoré vám aj tak neodpíšem. Ja som reálne za celý čas vymazala ani jeden komentár. Ani jeden komentár, čo je pod mojou fotkou priamo na Instagrame. Podotýkam len mojou, nie zdieľanou fotkou, lebo tam už ja moci nemám. Tam vymazať komentáre môže aj druhý človek. Nevymazala ani jeden. A zatiaľ, ak dobre počítam, som si zablokovala len 2 ľudí. A odpísala som na 2 komentáre. A to tiež len takým štýlom, že prečo ma sleduješ, keď ti tak vadím? A druhý komentár som písala, že fňuk. Takže asi tak. Ale tak každopádne každý jeden z vás, z nás, vám určite ďakujeme za pozornosť a snahu, ktorú voči nám vy nakladáte, aby ste nám napísali. Takže asi toľko to poviem k môjmu okienku, čo som sa tu opustila. A mala som tu potrebu sa už vyjadriť. A ďakujem vám za podporu a pekné správy, čo mi píšete. A ako opakujem sa, ale chvála Bohu, je ich o mnoho viac ako tých, čo píšete tie nenávisné komentáre na Facebooku ma nezaujímajú, ale v prvom rade naozaj vám dám takú radu do života, že prvo začnite od seba. Pozrite sa na seba, pozrite sa, čo máte vy doma a ako žijete, a potom súďte druhých ľudí na sociálnych sieťach. Takže prajem vám pekný deň.